Závislosť je v medicíne podľa definície Svetovej zdravotníckej organizácie choroba, teda nie len prejav slabého charakteru či vôle, a to choroba definovaná takto. Duševný, prípadne aj telesný stav, ktorý je charakterizovaný prítomnosťou naliehavej túžby alebo nepremožiteľnej potreby opakovane a periodicky privádzať do svojho tela príslušnú látku. Alternatívny názov pre drogovú závislosť je toxikománia. Slovo pochádza z gréčtiny. Toxikos znamená smrteľný, jedovatý, mánia šialenstvo. V psychológii je definícia rozšírená aj o túžbu a potrebu po istých formách správania. Závislosť, návyk, je nekontrolované nutkanie opakovať svoje správanie bez ohľadu na jeho dôsledky. Prejavy závislosti od určitého predmetu závislosti môžeme zhrnúť i nasledovne. Silná túžba a rastúca chuť po predmete závislosti, znížené sebaovládanie, súvisí počiatkom, ukončením alebo množstvom užívania predmetu závislosti, zvyšovanie tolerancie voči predmetu závislosti a následné zvyšovanie dávok, možné abstinenčné príznaky po vysadení, psychické, podráždenosť, depresia, agresivita, ale môžu sa vyskytnúť i silné telesné príznaky, pokračovanie v užívaní škodlivej látky či v nebezpečnom správaní i napriek jasným dôkazom o škodlivosti a zanedbávanie povinností, rodiny, priateľov či koníčkov. Závislosti môžeme rozdeliť podľa predmetu závislosti na dve hlavné skupiny: drogové závislosti a návykové konanie, závislosti na určitých činnostiach. Drogové závislosti sa delia podľa užívaného typu drogy: alkoholobarbiturátový typ, amfetamínový typ, kanabisový typ, kokaínový typ, halucinogénny typ či opiátový typ a ďalšie. Návykové konanie môže byť mimoriadne rôznorodé, ako napríklad gambling, kleptománia, erotománia, workoholizmus a podobne. Príčiny vzniku závislostí sú patofyziologické a psychosociálne. U osôb, ktoré podľahli nejakej forme závislosti, sa častejšie ako u ostatnej populácie možno stretnúť s nejakou formou duševnej poruchy. Niektoré z týchto porúch môžu byť príčinou vzniku závislosti a niektoré zase sprievodným javom pretrvávajúcej závislosti či následkom nejakej formy závislosti. Závislosť znamená obmedzenie slobody osobnosti. Napriek tomu si privykajúca osoba pri vytváraní závislosti po dlhú dobu neuvedomuje svoje obmedzenia či iné negatíva vyplývajúce zo vznikajúcej závislosti. Neskôr sa pokúša chorobný stav spojený so vzniknutou závislosťou popierať a odvykaniu sa spravidla po dlhú dobu bráni. Odvykanie v pokročilom štádiu sťažuje aj výskyt telesných abstinenčných príznakov, ktoré si pri odvykaní vyžadujú často komplexnú nemocničnú starostlivosť.